Vítajte pri našom ďalšom videu. Keďže nestíhame, tak dneska si Crossland X predstavíme iba tak v skratke. V podstate toto je jeden z najpredávanejších Oplov súčasnosti. Je to Crossland X. Technicky vychádza z Peugeotu 2008, ale už ten zovňajšok vyzerá úplne inak a mne osobne príde Crossland X o niečo vyšší. Možno je to výraznejším oplastovaním ako v prípade Peugeotu. No, najpodstatnejšou vecou tohto auta je jeho nadúpaná výbava. Sice so základnou cenovkou 13 590 eur nedostanete toho veľa, ale ak sa rozhodnete pre tú najvyššiu výbavu Ultimate, kde sme niekde na úrovni okolo 20 000, tak Crossland X je schopný ponúknuť absolútne všetko v rámci kategórie a niektoré prvky výbavy sú podľa mňa mimo kategóriu. Máme tu plne ledkové svetlomety, predné, zadné, automaticky sa prepínajú stretávacie medzi diaľkovými, taktiež tu nechýba funkcia nasvedcovania do zákrut, 17-palcové disky s veľmi pekným dizajnom, vo vnútri máme head-up display, čo som trošku nečakal na túto triedu, ďalej je tam 8-palcový dotykový display infotainmentu, typicky oplácky, aj keď už s infotainmentom, teda s tou grafikou od Peugeotu, nechýbajú vyhrievané sedadlá, vyhrievaný volant, vyhrievané čelné sklo. Taktiež sedačky, čo ma prekvapilo, sú čiastočne elektrické, viete si v podstate nadstaviť výšku toho sedáku elektricky, dokonca si viete nadstaviť aj dĺžku toho sedáku, čo ma prekvapilo, a elektrická je ešte bedrová opierka. Čo sa týka toho vnútorného priestoru, predu super, vzadu super, v podstate není tomu čo vytknúť. Objem batožinového priestoru začíname na 410 litroch, v prípade, že máte verziu, čo máme my, kde sa nedajú posúvať tie zadné sedačky. Ak máte tú verziu, kde sa dajú posúvať zadné sedačky, tak sme na úrovni 520 litrov, to je ten základný objem batožinového priestoru. Čo sa týka motorizácií, tak tu ma dostala jedna vec. A to, že Crossland X, vzhľadom na to, aké je triedy, tak má hydraulickú speru. Kapota sa odvára cez hydraulickú speru, akože toto som vážne nečakal, ale nevadí. Pod kapotou Crosslandu môžete mať benzínový trojválec alebo dieselový štvorválec. Benzínový trojválec je 1.2 v rôznych výkonnostných verziách. My máme tu najvýkonnejšiu s výkonom 97 kW, 95 kW a 130 koní. Čo ja viem, myslím si, že benzínová motorizácia je fajn, ja som s ňou bol spokojný. Máme ju kombinovanú so 6-stupňovým manuálom, ja by som zvolil možno automat. Čo sa týka spotreby, tak kombinovaná spotreba je v pohode, je to na úrovni 7,4 litra, čo sa mne na tom podarilo dať. V meste sme 7,8 litra a na diaľnici sa dá jazdiť s Crosslandom aj niekde okolo 5 litrov, ale zvyčajne to je niečo tesne k 6 litrom. Čo sa týka nejakého komfortu z jazdy, v podstate Crossland ponúka relatívne vysoký posed, čo mne úplne nesedelo skutočne. Cítil som sa v ňom ako v nejakom MPVčku staršej kategórie, čiže nie som s tým úplne spokojný. Čo sa týka nejakej jazdnej stability, príde mi to také ťarchavé, také mlandravé, jak taký veľký macko na ceste. Neviem, čím to je, podľa mňa to je tým nepomerom výšky k šírke auta, jednoducho to auto má nejak zvláštne položené ťažisko. Taktiež, čo ma trochu sklamalo, bola celková tuhosť tej karosérie, keďže ak som prechádzal cez nejakú väčšiu nerovnosť, pri ktorej došlo k nejakému kríženiu náprav, tak som počul, ako sa mi odliehajú dvere od karosérie. No, toto ma trošku sklamalo. Čo sa týka nejakej jazdnej dynamiky toho motoru, tým som nemal absolútne žiaden problém, lebo dynamika tam je. A čo sa týka nejakého komfortu, tak si myslím, že Crossland je na tom v pohode. Až hovorím na tú tuhosť karosérie o niečo, tuhšiu karosériu by som si vedel predstaviť v prípade Crosslandu. Myslím si, že je to auto vhodné pre väčšinu ľudí, ktorí chcú niečo väčšie, ale zároveň nechcú veľmi veľké auto, chcú tam mať dostatok priestoru a chcú tam mať všetku takú tú bežnú výbavu, ktorá sa dneska prezentuje, čo Crossland X jednoducho má.